Čaute, ja vás vítam pri ešte novej rieku. Dneska budeme čeliť proste 24 hodín v lese. To sa vystrihne. Každopádne mám tu so sebou svojho kamaráta Fera. Pozval sa do kamery. Aspoň som to dokázal. Ja som ho vycvičil, aby sa pozdravil pekne. Takže dneska ideme do tohto krásneho stanu a prežijeme 24 hodín. Neviem čo povedať. OK, môžeš 3, 2, 1, bro, man. Takže ideme dneska, ja neviem čo, ideme tu 24 hodín. Ja som ti povedal, Fero, že ak sa spadneš, tak ja potom nebudem mať s kým natáčať, takže nelez tu jak opica, sa chceš sa správať normálne. Toto je proste moje kráľovské nejaké béčko proste. Ty kokos, ja sa fakt zrútil. Ono sa to otrhlo, však ja spadnem. Počkaj, ja mám vykrivenú nohu. Počkaj, na teba skočujem. No, ani náhodou. Oj. Vai. To stačí. Takže ja tu teraz zostávam. Ešte si dám nejaké papkaníčko a pitičko a čaute chaloši, čaute. Čaute, ahojte, držte sa. Vidíme sa za tých 24 hodín. Čaute, čau. Takže ja som tu teraz zostal a idem si chvíľku oddychnúť a niečo si vypiť a nájsť sa, takže zatiaľ čaute aj vy. Takže ja si tu teraz ležím, počkajte, pozriem sa. No, ja si okolo 6:45. To proste mám tu topánky, mám ešte mixnúť, pretože sa trošku ochladilo. A už som vypil celú vodu. Toto si nevšímate. No a tu mám proste nejaké keksy a proste takéto sladkostičky tam mám, takže idem si asi ešte na chvíľočku poležať a za chvíľočku sa vám znovu ozvem. Ja si okolo 5 hodín ja stále nemôžem zaspať, lebo stále proste nejaké zvuky tu počujem. Tak sa strašne bojím. Zase viete, už som si trošku mobilom, aby ste videli, že OK, 5 hodín, počkajte, ja vám toto takto ukážem, je naozaj 5 hodín. Zasvietím proste mobil. Je to strašne divné, to si nevšímajte. Strašne divné zvuky, a keby tu proste niekto bol. Ja strašne sa bojím, lebo neviem, fakt to tu môže byť. Prosím, prestaňte. Je to strašne divné. Strašne sa bojím, ja neviem, ja dúfam, že zaspím 5 hodín a stále nemôžem zaspať, lebo stále počujem tieto divné zvuky. Až sa bojím, dúfam, že na chvíľočku zaspím aspoň. Pozriem sa vonku, že či tam nikto není. Počkajte. Viete, nikto tu není. Počkajte, trošku viacej zvyším svetelnosť na baterke. Tak, trošku som dal. Viacej nejde. Je tu fakt strašná tma. Že 5 hodín. Je to strašne divné a nemôžem stále zaspať. Pokúsim sa ešte zaspať nejako. Ráno nech proste už sa zobudím a nech je to hotový. Tento challenge, najťažší challenge ever. Vidíme sa teda ráno, tak zatiaľ čaute. Bojím sa. Daj mi nejakú platku alebo nejaké výškudáky. Jamo, nie. Navo! Kto ste, prosím? Kto ste? To je nepodstatné.
Ja som smedný, rozumieš? Páči sa, Daj mi páči sa, niečo. páči sa. Ďakujem. Ja tu mám fakt nejakého bezdomovca. Ja sa strašne bojím, ale už je trošku, neviem, bolo 8 ráno, kamo. To bol asi ten bezdomovec. Ty kokos, ja sa dúfam, že nejako ešte zaspím. Nové ránko. Ty kokos. Zaspal som, noc bola strašná, akože fakt sa mi nedalo zaspať. Joj, už počujem nejaké zvuky. Joj, čaute chaoši, čaute. Dobre. Čaute chalani. Ahoj. Čau. Bolo to fakt strašné, ja som reálne, že do 5. nemohol zaspať, takže preto proste akože je už tak veľa hodín, takže, lebo som nemohol zaspať proste. Bolo to fakt strašné, akože zvuky tu boli, fakt akože divné to tu bolo strašne, takže. Ale akože zaspal som, no, tak idem sa proste. Ja neviem, fakt divný, jak nejaký proste typek, aké by tu bol proste a niečo hovoril, alebo proste, ja neviem, nejaký beziak, alebo proste také niečo, keby tu bol. Dobre. To si mal šťastie, Firo. No však chvála Bohu, že som to proste zvárol. Každopádne idem si teda obrieť sa trošku, teda akože mikinku a ja viem, že to vyzerá divne, ale ja som fakt rád, že som to zvládol, chaoši. A obujem sa a asi už ideme domov, nie? Yes, kámo. Kámo, ja som tak rád, že som to prežil, fakt to bolo strašné, akože. No dobre, takže ideme. Takže ja už som momentálne na odchode. Idem si teda na bicyklíku. Počkajte, kamoši. Vy ste tam ešte zostali? Hej, Fero, ty tam čo robíš? Prosím ťa. Fakt dobrý sa, bráško. Prosím? Kamo, čo si tam robil? Však to je môj drahý star za niekoľko eur. To je výplata YouTube. To čo si tam robil, Fero? Kamo, to mi musíš vysvetliť. Kamo, to mi musíš vysvetliť. Nevysvetľujem. Kamo, tak to je strašné. Na chvíľu ťa nechám v mojom stane a proste ty si takéto niečo urobíš. Takže fakt hrozné. OK, máme tu najlepšieho bicyklistu na celom svete. Je to celosvetová hviezda. Vyhrala niekoľko súťaží, tak dúfame, že sa ukáže aj teraz proste. Chápeš, Fero, proste. Fero, chápeš? Pozerajte na to. Rozbeh, úžasný rozbeh. Ty kokos, wow. Firo, poď. Počkaj, najprv úvod, takže takto proste. Firo. Veľmi jednoduché. A tak sa skoro zabijem, ale to nevadí. My sme na chvíľku odišli a uvidíme, čo ťa Firo robil. A tam, hej? Čo to je, kámo? Firo, čo si tu posíťa hodne, ty sa schlastal, za ty ťa odišli. Dajte mi pivo! Čo to je? Ja chcem pivo! Ja chcem pivo! Kámo, sa schlastam. Na chvíľku odídeme, ale sa schlastal. To ma kamarát zotročuje, ale za mojich starých čias sme toto museli nosiť porák. Sme sa trápili, ja už som teraz strašne starý decko. Ale ešte niečo unesiem pre môjho úžasného kamaráta.